Tragickú nehodu na železničnom priecestí pri Nových Zámkoch zrejme zapríčinil ľudský faktor. Minister dopravy Jozef Ráš spresnil, že koľaj bola mimo prevádzky, vlaky po nej nemali jazdiť. Železnice odmietajú, že by bolo chybné zabezpečovacie zariadenie. Prípad objasňujú vyšetrovacie týmy. Koľaj, po ktorej vlak šiel, bola mimo prevádzky pre silné dažde z predchádzajúcich dní. Vlak tam nemal podľa ministra dopravy čo robiť. Na vine by mal byť zamestnanec železníc Slovenskej republiky, ktorý vlak na koľaj pustil. Predbežné výsledky toho vyšetrovania však ukazujú teda, že neprišlo k žiadnemu systémovému ani technickému zlyhaniu, to znamená, všetko fungovalo ako malo. A išlo naozaj len pravdepodobne len o individuálne zlyhanie ľudského faktora. Boli dodržané všetky technické predpoklady, všetky postupy, ktoré sú bežné. Pred nehodou na železničnom priecestí pri spustených závorách prešiel osobný vlak smerom na Nové Zámky. Závory sa následne zdvihli. Odborníci preto tvrdia, že nehodu zapríčinilo ľudské zlyhanie a závory podľa nich fungovali správne. Je veľmi pravdepodobné, že keď teda bola jedna koľaj zjazdná, tak potom aj správne fungovalo zabezpečovacie zariadenie. A akurát, keďže išiel po druhej koľaji, po tej vylúčenej koľaji rýchlík, no tak zabezpečovacieho zariadenie priecestné si ho zjavne nevšimlo. Na uzavretú koľaj není sú zapnuté ten systém tých rám, lebo on sa zapína separátne na každú koľaj zvlášť. Čiže on pre tú koľaj, ktorá bola v prevádzke spustený bol, a tam zjavne aj fungoval, nakoľko boli zatvorené, oni sa dvihli po prejazde toho osobného vlaku. Na tú, ktorá bola vo výluke, zapnutý nebol. Vlak sa zrazil s autobusom, ktorý roztrhlo na dve časti. Dopravný analytik hovorí, že vodič autobusu nemal šancu prichádzajúci vlak vidieť. To priecestie poznám, je v zákrute vlaku. Ak sa postavíte na priecestie, vidieť len na 3 stĺpy elektrickej trakcie. Keď ste vo vozidle, je vidieť ešte menej. Čiže pokiaľ tam nefunguje zodpovedná signalizácia, tak vodič nemá šancu vidieť rýchlo prichádzajúci vlak. Podľa ministra vnútra, ktorý bol na mieste nehody, šiel vlak maximálnou povolenou rýchlosťou. Asi vyšiel plnú rýchlosť. Tam je maximálna rýchlosť 100 km za hodinu. To, čo ostalo z toho autobusu, si myslím, že bolo plnou rýchlosťou. Podľa ministra dopravy za nehodu nemôže ani dlhodobo kritizovaný zlý stav železníc. V tomto úseku sú podľa neho moderné kolaje. Príčiny tragédie vyšetrujú na ministerstve dopravy, v železniciach Slovenskej republiky a železničnej spoločnosti Slovensko. Andrá Škutová, RTVS. Zrážka vlaku s autobusom si vyžiadala 7 obetí a niekoľko ďalších zranených. Na mieste bolo mnoho svedkov, ktorí privolali záchranné zložky. Tragédia najviac zasiahla obec Semerovo. Vlak Eurocity vychádzal zo stanice Nové Zámky okolo 17:00. Smeroval do Budapešti. Po pár minútach jazdy došlo k zrážke s autobusom. Náraz roztrhol autobus na dve časti. Rušeň vlaku začal horieť. Videl som, že tá signalizácia bola spustená, závory padnuté a všetci sme stáli. Prešiel jeden vlak, myslím, že od Štúrova. Potom po chvíli začali sa dvíhať znova závory a prestala signalizácia svietiť asi tak, myslím, že na 3-4 sekundy. Svetelná signalizácia sa znovu spustila, keď už bol autobus na koľajisku. Otrhlo autobus, vrchnú časť stojí tu a spodok autobusu je tam vpredu, asi 300 metrov. Postupne vlak zastavil, nevedela som, čo sa stalo a potom sme vyšli von a videli oheň a autobus. V momente som volal na 112, nech pošlu proste všetky sily. Do 2-3 minút tam boli na mieste. V čase nehody linkového autobusu Nové Zámky Kolta v ňom bolo 9 cestujúcich aj s vodičom. Vo vlaku sa viezlo približne 200 ľudí. Najviac táto tragédia postihla nedalekú obec Semerovo. Čo máme potvrdené zatiaľ? Máme 6 obetí z radov našich občanov a 7. obeť je zo susednej obce Čechy, ale aj s tou sme mali viac menej úzky vzťah. Odkedy sa píše história a kronika obce, odtedy takúto veľkú tragédiu obec Semerovo nezažilo. Starosta obce uviedol, že šofér autobusu je takisto rodákom zo Semerova a že ide o skúseného vodiča, čo potvrdil aj jeho zamestnávateľ. Je to áno, dlhoročný skúsený vodič, kolega, ktorý u nás pracuje od 1988 roku a má 53 rokov. Svedok nehody hovorí, že vodič nemal šancu prichádzajúci rýchlik včas zbadať. Je tam taká zákruta, je to také neprehľadné, sú tam konáre, proste stromy. Jeho chyba to nemohla byť. Trať bola vylúčená z prevádzky a vlak, ktorý sa na nej objavil, tam
nemal čo robiť. Železničiari od rána upravujú okolie nešťastného priecestia. Za nami práve osádzajú novú svetelnú signalizáciu. Vlaky zatiaľ chodia po jednej kolaji. Zranených po nehode previezli do viacerých nemocníc. Dvaja z nich sú hospitalizovaní v Levickej nemocnici, jeden v Komárňanskej a jeden v Nitrianskej nemocnici. Všetci sú podľa našich informácií vo vážnom, ale stabilizovanom stave. Marina Opálková, RTVS.